Čaute, tu je Tom Kurba 225 z kanálu Slovakia LP. A dnes tu mám opäť aktivitu RegioJet 1003. Nasleduje stanica Žilina. V čase mám už iba nejakých 16 minút meškanie. A mohli by sme už aj na čoho protistretnúť, lebo v minulom videu jedine tak nákladné vlaky, čo sme odstavené videli. Na čo boli v Čínci odstavené nákladné vlaky, inakšie nič nešlo oproti. Ako som spomínal v minulom videu, tak táto aktivita je rozdelená na dve časti. Tak keď dojdeme do Liptovského Mikuláša, tak si na chvíľu túto aktivitu prerušíme, dáme si inú aktivitu a potom po nej budeme pokračovať z Mikuláša do Košíc. Aktivity, ktoré sa mi nepodarí dokončiť, boli nejakým problémom technickým, tak vám hodím do popisku. Všetky aktivity stiahujem z tkanovej page. No, proste stade, kde som vám už hodil pár linkov do popisku pod ktoré videa. Tento zvuk, čo bol, tak to som stlačil tlačítko bdelosti. To tak pípa. Pípne, krátko. Zástavka Ošťadnica. Tu je ešte chvíľu 70 a potom to môžeme hnať na 140. No tu začína 80. Ale musím počkať, kým prejde celá súprava.
realitě by som nemusel mačkať tlačítko bdelosti, pokiaľ mám na návesti dva na opakovači náves voľno. Ani tu by som nemusel, kebyže mám CZSK verziu Open Rails, ale mám klasickú verziu. A potom taký viacej reálnejší simulátor, čo približuje viacej realitu, je RailWorks. Stále 80-ka. A tu už začína 140. Krásne matky sú psov. Mne tu napísalo, že sa povolená rýchlo zvýšila na 120. Pokrytom by to mala byť 140. No tak pôjde 120. Zastávka Dunajovú. Pak by niečo mohlo ísť oproti. Dúfam, že sa mi niekdy nezasekal zase trafik. Obchodnica. Dávaj na 140.
přitěhovat meškem. Poslední úsek, kde si můžeme užít 140. Potom tam už bude maximálně 120. Zažijeme. Nie, tak to znamená, že sa tu načíta počítačová doprava, alebo že sa tu načíta len textúry krajiny. Takto ako je tu v simulátore nevypadá, respektíve v tejto trati. Lebo rozkopaná je celá rekonštruujú. Očakávaj 90. Chcel som záchranu, zastávka vidina. To mi trošku prebrzdilo. Očakávaj 90 a je tu 110. Že táto lokomotíva vyžaduje pak X6X, tak automaticky mi to potom ide aj brzdi aj s dynamickou brzdou. Tak troška prebrzdiuje. Zastávka Brodno.
140. Poslední autoblok. Očekávaj 100. To očakávame 40. Brzdí. Tepe.
tu rýchlik s vagónom morálky. Ku koncu nástupišťa 17 metrov, 16 metrov. Pri nástupišti sme určite celí. Akurát 16 metrov u koncu nástupišťa. Máme to na stoj. Prečo? Popisky vlakov mám vypnuté. Lebo je to tu teraz zbytočné, keďže tu nie sú oné pomenú akože čísla vlakov. A nasledujú vrútky. 18 minút meškania. 18,5. V súčasnosti vlaky na Košice jazdia cez Žilinu Tepličku, cez nákladné nádražie a vlaky na Žilinu od Košic a od Vrútok tak jazdia normálne svojou trasou, lebo tam je jedna kolaj vytrhaná a v prevádzke je iba jedna kolaj. Košice sú tiež rozkopané.
a zhruba na moste môžeme zrýchlovať na 120. Perspektive môže. Vrútky a potom až Mrožom Bero. Region, že dnes stojí v Kráľovanom. Dobre, tam nie stojí region, že tak tam stojí klasický rýchlik.
Takže toto by bolo pre dnešný diel všetko. Ak sa videjko páčilo, nezabudnite sa mi ten like. A ja sa budem na vás tešiť u ďalšieho videjka. Ahojte.